V tomto videu si vysvetlíme plant detection. Táto funkcia pomocou AI rozpozná plodiny a buriny na celom poli. Cez New Operation, Standard Mode, Analysis sa dostanem až k plant detection. Polu si najprv priblížim a cez funkciu Draw Test Area nakreslím testovaciu oblasť. Oblasť musí spĺňať určité veľkostné podmienky. Systém vás pri kreslení navedie, aby ste zostali v povolenom rozsahu. Keď máte oblasť zakreslenú, kliknite na Apply AI Detection. Asi o 10 sekúnd uvidíte výsledky detekcie vo vyznačenej oblasti. Skontrolujte, že sú bez chybných detekcií a že sú všetky plodiny a buriny správne rozpoznané a označené. Keď si výsledkom nie ste istí, otestujte ďalšie miesta v iných častiach poľa, hlavne tam, kde sa líši veľkosť rastlín, typ buriny alebo pôdne podmienky. Pre istotu je dobré vyskúšať viac miest. Ďalšiu lokalitu otestujete kliknutím na Test New Area. Keď výsledky nie sú dosť presné alebo konzistentné, môžete si natrénovať vlastný model cez Train Custom módu. Ak ste s výsledkom spokojní, kliknite na Detect Whole Field a spustíte detekciu pre celé pole. Podľa veľkosti poľa a rozlíšenia snímok môže spracovanie trvať niekoľko hodín.